Keď vidíte tieto letecké zábery, je vám absolútne jasné, že vás vítam pri ďalšom cestovateľskom videu. Takto pompezne vás môže vítať jedine Etna, preto je vám absolútne jasné, že sa nachádzame na Sicílii. Ten, kto nás pozná, vie, že Sicíliu milujeme a boli sme tu nespočetne veľakrát, avšak tentokrát sme sa vybrali na južnú časť, ktorú máme absolútne neprebádanú a je turisticky nepoškvrnená. To, že je táto oblasť nie úplne turisticky známa, môžete vnímať aj ako výhodu, ale žiaľ aj ako nevýhodu. Za najväčšiu nevýhodu považujem to, že jednotlivé mesta nie sú prepojené dostatočne verejnou dopravou, preto ak vám môžem odporučiť, určite si zapožičajte auto vopred na letisku. Miestni totiž nerozprávajú inak ako sicilskou taliančinou a preto je veľmi ťažké dohodnúť si podmienky prenajmu priamo na mieste. My sme si bohužiaľ auto neprenajali priamo na letisku a tak sme boli odkázaní len na verejnú dopravu. Rovno z letiska v Catánii sme sa presunuli do mestečka Gela, ktoré sa nachádza na juhu Sicílie v provincii Caltanissetta. Názov tohto mesta v preklade znamená mráz, bolo to však čokoľvek iné, len nie mráz, bolo tam neskutočne horúco. Som si istá, že ste o Gele nikdy nepočuli, avšak počas druhej svetovej vojny sa tu odohrávali boje pri spojeneckej invázii na Sicílii. Dnes je Gela známa hlavne vďaka krásnym plážam, ktoré sa v tomto meste nachádzajú. Nájdete tu krásne kilometre dlhé pieskové pláže, kde môžete sledovať západy slnka, ktoré sú absolútne exkluzívne. More je tu nielen čisté, ale aj neskutočne teplé a aj niekoľko desiatok metrov od brehu stále dočiahnete na dno, preto je vhodné pre rodiny s deťmi. Absolútne ideálne prostredie. Centrum mesta je zase malým zázrakom pre všetkých turistov, pretože tým, že sem tých turistov nechodí až tak veľa, cenové rozpätie je tu rovnaké, či už ste v centre alebo ste na pláži, nemáte žiadne turistické prírážky. To, na čom by ale mesto Gela ešte mohlo zapracovať, je určite manažment odpadkov. Hlavný ťah je fajn, ale v momente, keď zabočíte do vedľajšej ulice, všade sa valajú odpadky, je tam zápach, takže toto je naozaj slabá stránka mesta a myslím si, že majú čo zlepšovať. Celé mesto Gela sa nachádza v kopcovitom teréne, historické centrum je na najvyššom bode, čiže keď chcete znať raňajky, obed, večeru, za každým idete po schodoch hore, po schodoch dole a v tej neuveriteľnej vlhkosti a vysokej horúčave je to priam samovražda a váš termoregulačný systém dostane neskutočne zabrať. No a my už opäť mierime na ďalšie miesto do mestečka Licata, ktoré sa nachádza cca 30 minút od Gely. Ak by som vám mala po našej skúsenosti odporučiť miesto, kde by ste sa mali ubytovať na juhu Sicílie, tak je to určite mesto Licata, pretože je v úvodzovkách trošku viacej civilizovanejšie. Mestečko Licata je rovnako ako Gela pomerne neznáme pre turistov zo zahraničia, avšak na rozdiel od Gely je to oveľa krajšie historické centrum, je tu viacero kultúrnych pamiatok a zároveň je to mesto oveľa čistejšie ako Gela. Doprava do mestečka Licata je úplne identická, čiže autobus priamo z letiska, avšak ponúka oveľa viacej možností cestovania do okolia. Za mňa je mestečko Licata absolútna topka, ak hľadáte nejakú destináciu na juhu Sicílie na dovolenku, pretože má všetkých 10 bodov z 10, je prekrásne čistá, sú tam kultúrne pamiatky, nie sú tam turisti, sú tam veľmi priaznivé ceny, nádherný prístav a unikátne pláže. Nie sme typickí plážoví povalači, ale keď nájdete miesto ako toto, tak sa vám z tej vody absolútne nebude chcieť ísť. A v podstate sme sa len presúvali z jednej pláže na druhú vždy po nejakej polhodinke, takže nakoniec som skončila absolútne spálená od slnka napriek 50 plus faktoru. Takže naozaj, ak máte radi more, ideálna destinácia. Áno, aj na takýchto plážach sa nachádzajú bufety s lehátkami a slnečníkmi, za ktoré sa platí. Avšak s tým rozdielom, že pokiaľ si tu dáte nejaký nápoj alebo jedlo, nie je tam žiadna prirážka za to, že ho konzumujete pri mori, tak ako v bežných turistických destináciách. To znamená, za kávu a jedlo zaplatíte úplne identickú sumu ako kdekoľvek v meste. No a k tomuto záberu na jednu z pláží v Licate nie je snad čo ani dodať, pretože sami to vidíte, voda je prekrásne azurovo-modrá a unikátne čisté. Určite by som ešte rada doplnila informáciu, že sme juh Sicílie navštívili na prelome augusta-septembra, to znamená na konci dovolenkovej sezóny, čo môže spôsobiť menší počet turistov z Talianska, ktorí Sicíliu pomerne často navštevujú a je možné, že na začiatku augusta alebo respektíve v prvých týždňoch tohto mesiaca je tu viacej ľudí. Čo si ale rozhodne nemyslím, že toto bude preplnené ako v okolí Catánie, Taorminy, Syracuse a podobne. Čiže ak hľadáte ideálne miesto s menším počtom turistov, určite zavítajte na juh Sicílie. Preto znovu opakujem, nepodceňujte prípravu, nespoliehajte sa na verejnú dopravu, určite si zabezpečte auto vopred, aby ste sa vedeli dostať aj na prekrásne miesta vo vnútrozemí, či už je to Ragusa, Caltanissetta, Caltagirone alebo Mineo. Všetko sú to miesta, ktoré stoja za to, aby ste ich videli a my sa tam určite ešte raz vypravíme.
Ďakujem, že ste si pozreli toto video a určite niekedy na budúce zase v Taliansku. Myslím si, že to nebude ani tak dlho trvať.